Je pol siedmej večer, nachádzame sa v Cancúne, v Mexiku. A dneska si ukážeme niečo také, urobíme si také krátke video z nočného života v Cancúne, čo je mexické letovisko, aby ste mali predstavu. Takže pôjdeme hneď do nejakého baru, dáme si pivo a postupne sa budeme možno presúvať z baru do baru. Tam je hore vidieť poprvý nejaký podnik Fotoris. Tam asi nepôjdeme. Zostaneme niekde takto pri chodníku. Ako vidíte, je tu strašne veľa amerických oných turistiek. A neviem práve prečo sem, akože černošky chodia. Je tu málo bielých Američaniek. Je tu veľa čiernych Američaniek. Fakt netuším prečo. No a ideme hľadať nejaký prvý bar. Je tu aj taký najznámejší bar Coco Bongo. Tam sú vraj perfektné show. Tam ďalej už ho je vidieť, to červené hore. Je tam aj Freddie Mercury. Ten podnik možno poznáte z filmu Maska. A aj preto tu bude veľa takých ľudí v tom, proste v tej maske oblečený. Hlasná hudba, open air bary, terasky, napríklad tam Fat Tuesday. A hlasná hudba, toto je taký tajský štýl, a to je stále svetlo, hej. Zatiaľ tu není veľa promotérov, ale čím bude čas pokračovať, tým viac a viac promotérov tu bude. No a tu je ten Coco Bongo. Ono môžete si vypiť aj tuto, ešte je to zatvorené, ako pozerám. Asi každú chvíľu to otvoria. A môžete si tuto posadať, ale potom môžete ísť aj tam ďalej, ale tam sa platí vstupné. A vstupné je $128, čo je asi 115 €, 110 € na večer. A vidíte, tu už strašia tí ľudia a sme vlastne s charakterom z filmu Maska. Pretože odtiaľ je vlastne Coco Bongo bar, odtiaľ on ako keby, ja už si to nepamätám, tam chodieval alebo čo. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu si môžete kúpiť lístky. Ich slogan je Put Vegas nightlife to shame. Čiže zahambíte Las Vegasky nočný život. A to práve v tomto podniku Coco Bongo. Vysoká svetelná atmosféra, Los Angeleské časy, Coco Bongo, larger than life, väčšie ako život, neviem, zaujímavé slogany, vidíte, tu máte opreť. Ja som tam vo vnútri nebol, zatiaľ mi prišlo dať veľa peňazí za takú show. Toto boli ďalšie Američanky. Tento podnik si nepamätám moc. Ale čo vedia robiť veľmi dobrú. Can you see what's good?
sám som v toho šoku, že koľko černých Američanov tu je. Toto, na toto musím nejak prísť. To je v podstate všetko, ale ešte tu druhá ulica. A tu pôjdeme tam doprava. A ja už hľadám nejaký spot, nejaké miesto, kde by som mohol piť pivo a mal dobrý výhľad. Trebárs tam hore. Cerveza 21. Prešiel na iPhone, lebo iPhone lepšie robí videa do tmy a nechcem tu moc svietiť s kamerou. Tento zastav, dobre, môžeme ísť. Sú tu rôzne bary. Minulé to tu tuším od takej 3. alebo 4. zatvorili, ale zdá sa mi, že o 4. Máte výmenné kurzy, koľko stojí pesos, dolárov a euro. Obchod so suvenírmi. A... tu je veľa ročných klubov. Thank you.
dievčatá vyšli von, ale majú plexisklo na tvári. Takže také zmiešané pocity. Možno sú to zamestnankyne, manažérka. No, a tu by malo byť Coco Bongo. Ale stále je to tam nejaké prázdne, či? Či? Ideme na druhú stranu. Dnes je štvrtok, možno štvrtok je Coco Bongo zatvorené. Senior Frogs bude otvorené. Pojdeme do Senior Frogs na pivo. Razí nás tento? Aha, tam sa dáva nejaký fotbalový zápas. Promotéry z Coco Bongo. Toto je miesto, kde je miliarda promotérov, všetci v tým čelnom. No a tu sú veľmi dobré party. Tu zadarmo môžete, pre tým zelným plátnom. Za ten zelený plátnom sa platí. Ale cítim tu, všetko, že oni ľúbia trávu, marihuanu, mne to, ja to nemám rád. A cítim tu všade trávu. Možno ideme sem, uvidíme, či nás pustia. Čo je toto? Thank you.
tam hore, tam sa platí 110, 120 eur. Na noc. A pozrite, akú show robia len tu. Toto je prvý človek, čo tu takto hrá, o chvíľu ich tu bude asi 10. Budú to hrať na saxofóny a robiť brutálnu show. A toto je tá neplatená časť. Tanečnica, pánov kofine, krásne baby. A relatívne lacný alkohol, toto pivo ma stalo 3 eurá. Welcome to the funk phenomena. Welcome to the Bongo Bar. Bienvenidos al Bongo Bar. Ahora te voy a presentar al staff. Now I'm going to present to you all the staff. Bienvenidos, good evening, welcome! De Veracruz, coming all the way from Mexico, coming all the way from the state of Veracruz, Marcela! Aplauso! Hey, welcome! Las predstavuje tanecnice. Desde Londres, eso está en Inglaterra. She's coming all the way from London. That is in England. Le damos un fuerte aplauso. We have it for Jordi. Londina. Oh, Jordi. Viene directamente desde Rosario, ¿verdad que sí? Ah, Buenos Aires, es en al lado, es un barrio ahí de Buenos Aires. She's coming all the way from Buenos Aires. Buenos Aires está en Argentina, that is in Argentina. Un fuerte aplauso para Let's Eat For Juliana. Esto ya me está gustando. Ya se está prendiendo.
Ok, alright. Luces, video y la cámara traviesa. New Jersey! New Jersey!
with a metal pencil. The mind won't miss you, the night kiss you. Tell me they're mad, cause she got divokej ulice, tam kde to bolo naozaj, keď som tu bol naposledy, nejaká divočina. Zadarmo do tu Mandala, predtým tu bol zrejme nejaký známy človek, zrejme Sean Paul alebo také niečo. Tak ale zase je tam ona zabraná. Ale vyzerá to dobre. Thank you.
dolárov amerických. To je nejakých 30, 31 eur asi. Najlepšie na toto tako. I'm gonna go to the hospital.
I don't know.